predstaviť golfový kočík EasyGo Senzor. Kočík má veľmi pevnú, ale ľahkú konštrukciu s hmotnosťou iba 6,5 kg. Madla kočíka sú pevové a sú veľmi príjemné na nohu. Kočík má zadnú barkovaciu prstu, ktorú stlačením zaistíme a zdvihnutím kočík odistíme. Na konštrukciu sú pripravené 4 kolieska, zdvojené, predné sú otočné s funkciou aerácie. Stlačenie poistky, kolieska zaviedú. Kočík má 5-bodové bezpečnostné pásy s mäkkými chráničmi. Bezpečnostné pásy je možné nastaviť podľa potreby. Opierka nožičiek je polohovateľná, podľa potreby sú možné zdvihnúť alebo sklopiť, a to stlačením poistiek na oboch stranách. Dieťatko si môže nožičky oprieť aj o tento pás. Opierku chrbátika je možné sklopiť, a to pomocou pásov, ktoré sa nachádzajú v zadnej časti opierky, jednoduchým pohybom opierku zložíme až do polohy ležne. Rovnakým spôsobom opierku zdvihneme. Súčasťou kočíka je tiež nadielko, ktoré jednoduchým spôsobom upevníme na konštrukciu kočíka. Nadielko je polohovateľné, stlačením poistiek si ho nastavíme podľa potreby. Kočík má polohovateľnú striežku. Súčasťou striežky je tiež šilt, ktorý je možné sklopiť. V striežke sa nachádza aj tzv. Rodičovské okienko, cez ktoré môžeme sledovať dieťatko. Zloženie kočíka je veľmi jednoduché. V prvom rade je potrebné nastaviť si opierku nožičiek do vodorovnej polohy. Sklopíme nadielko, sklopíme striežku, odistíme poistku, transportná poistka nám uľahčuje prenos. Rozloženie kočíka je tiež veľmi jednoduché, odistíme poistku a kočík je zložený. Súčasťou kočíka je nánožník, ktorý takýmto spôsobom umiestnime na kočík. Nánožník je vyteplovaný a tak chráni dieťatko počas chladných dní. Súčasťou kočíka je tiež fólia do dažďa, ktorá zakryje celý kočík. Kočík EasyGo Senzor je spoľahlivý kočík s praktickými doplnkami.